V dnešnom dieli si ideme montovať do Mazdy sedačky od značky Corbeau. Budeme ich montovať na držiaky, to sú vlastne prototypový testovací kus od Skid Nation. Budú vyrábať takéto držiaky za veľmi dostupnú cenu. Budú trochu iné v dizajne, budú trošku dotiahnuté. Toto je vlastne testovací kus, ktorý sme dostali na túto montáž. Hej, sme trošku takí pokusní králici, čo sa tohoto týka. Hej. A vlastne sú zo 4 mm plechu, čo je až príliš hrubé, stačí úplne 3, lebo tak toto má dosť veľkú váhu, ale dočasne nám to nevadí. Na tejto sedačke už ich aj máme zamerané, takže vieme, ako to je. Čo sa týka samotných sedačiek, ide o Corbeau NFX, je to vlastne model, ktorý Corbeau vyrába ako Club Sport verziu, čiže nemá FIA homologizáciu. Čo sa týka tej samotnej homologizácie, je to záruka kvality, určite, ale zvyšuje to výrazne cenu, pretože výrobca za to musí dosť veľa zaplatiť. Takže oni kvôli tomu tieto sedačky nedali homologizovať, aby boli cenovo dostupné, sú akože naozaj lacné a kvalitné. Prečo Corbeau NFX ešte konkrétne? MX-5, ako uvidíte, je dosť výrazný problém tu na ramenách. To si ukážeme na ote. Áno, presne na týchto ramenových krídlach, pretože tam nie je dosť miesta. Že? Koľko majú? 57 bežne také tvoje brajdy trebárs? Skúšali sme brajdu z Mikry hodiť do MX-5. Ten spodok bol zhruba rovnako uši, by som povedal, pri kraji ešte trošku uši. Možno aj uši, no. Hej, ale v tých ramenách doslova je to tak široké, že ani dvere nešli zatvoriť, čo je teda výrazný problém, si myslím. Takže vlastne nevyhnutné, není moc modelov, ktoré dostanete do MX-5, ale toto je teda jeden z nich, je to dobré riešenie. Čo sa týka samotného užívateľa, užívateľa, že ako zapasuje do sedačky, tak to si musíte sami skúsiť. Keď ste nejak širší v páse trebárs, tak škrupinové sedačky môžu robiť problém, ale robia aj také verzie, že XL a podobne. Potom budeme používať 6-bodové pásy, ktoré majú FIA homologizáciu, to je to veľmi dôležité, pretože pri pásoch obzvlášť. Áno, pretože ak ukážeš rezol najslabším článkom retaze. Áno, zvyčajne býva najslabší článek. Áno, tu na ten spodok, ktorý sa pri nárazoch môže odtrhnúť, pokiaľ nemáte kvalitné pásy. Corbeau ich robí ale veľmi kvalitné a vlastne to sa testuje pri homologizovaní FIA. Vždycky majú len obmedzenú platnosť, tejto sú konkrétne do 2021. Ty máš o rok dlhší než ja? Hej, to záleží od roku výroby, tá homologizácia sa dá len na určitý, že potom ich treba vymeniť. Myslím, že to je na 5 rokov. Je to širšia verzia, majú verziu, aj ktorá je pri vrchu o niečo užšia, je to vlastne Hans verzia, ktorá vlastne ide na taký kryt, alebo ako sa to presne dá popísať. Vieš, čo si dávaš na krk Hans? Je to Hans verzia je vlastne, hej, už viem, čo myslíš presne, to sú tie krštelince, ktoré sú pripevnené špeciálne o prílbu. Je to vlastne taký, by som povedal, až skelet, ktorý vytvára pevné pocit toho, chcel som povedať bezpečia, ale to je somarina, pocit pohodlia, ten jazdec netrasie sa mu hlava, všetko, ale hlavné ide o to, že je zafixovaný aj v prípade nehody. To už je väčšinou tí okruhovky a tak, tam idú 90, tam idú aspoň tých 200 a vykotiť sa v takej rýchlosti už je trošku problém. Hej, ale tam ide o to, že aby ste si nezranili krčnú chrbticu, tak na to sa používa práve toto zariadenie Hans a na to potrebujete užšie pásy, majú v ponuke aj tie. Tejto verzii, ktorá je špeciálne lightweight, čo znamená, že tieto spony sú ľahčené, sú skutočne ľahké oproti tomu, čo obvykle vidíme na pásoch. Hoď by ste si povedali, prečo akože rieši pri nejakých pásoch nejakú váhu. Vy ste sa možno čudovali, ale keď si zoberiete tú krabicu s tým, tak to aj v tej ľahčenej verzii má svoju váhu. A keď som si ich porovnal s mojimi pásmi, tiež fila homologizácie, tá istá šírka zhruba, tak je tam cítiť rozdiel. Sú fakt ľahšie. Áno, takže toto je náš setup na dnešnú montáž. Ideme do toho, čaká nás veľa práce. Auto už máme rozobrané, aby sme ušetrili nejaký čas, lebo je toho kopa na prácu. Problém, ktorý je pri MX-5, čo sa týka asi všetkých sedačiek, je ten, že na strane vodiča je tu taká vydutina pre katalizátor, na druhej strane to vôbec nie je, to tu na toto, vidíte to aj z druhej strany pod autom, ako to vyzerá. Vlastne treba spraviť to, aby sa tam dal dať držiak asi v takejto polohe, respektíve v takejto vzdialenosti, tak treba proste to tu nejak zrovnať.
na tomto mieste. Jednoducho a jasne. Hammer time! Náš Hammer Time bol úspešný, takže z rozdielu umiestnená šrobu asi pri tejto šipke sme sa dostali do druhej tretiny, čo je pre nás ideálne podľa sedačky. A nakoľko to vypadá trošku rozbito, tak Zintek, či Kintek? Zinek. Kintek, Zinok na loďky. Je to ten lodkový? Hej, dobre. Paťo, môžeš aj plávať na ten. Mal by si to potraz ešte. Keďže sme si to už vyklepali, sedačka sa nám tam zmestí, aj keď javí sa to tak, že mohli sme klepať trochu viacej s tým kladivom, pretože tu na ešte stále máme nejaký centimeter a vpravo hore nám je to už dosť tesné, ale nevadí, už sme to aj zazinkovali, tak to nechávame tak, pretože to je úplný detail. Čo sa týka samotných držiakov, výhoda je, že majú vzadu elipsovité otvory, čo vám umožní dať všetky sedačky vlastne do týchto držiakov, aké vás napadnú, pretože ako hoc štandardne majú mať 290 mm, myslím, tie diery, čiže väčšina tých držiakov je robená tak, že sú diera voči diere, ale v praxi konkrétne s našimi sedačkami to je tak, že je tam malá odchýlka a niekedy sa vám môže stať, že vám tie diery nesadnú a musíte si ich rozvrtávať, takže toto rieši ten problém. OK, teraz keď tu máme sedačku, zdvihneme si poostrovanie, pod ním máme otvor, cez ktorý prechádzajú spodné pásy vlastne do podlahy. Na tomto mieste si zoberieme fixku a zakreslíme si na koberec, na ktorom mieste to presne je, a podľa tohto miesta sa odrazíme ďalej a zameriame si otvory na pásy. Samotné otvory na pásy by mali byť, sú na to také rôzne tabulky, ktoré vám hovoria, ako presne, v akých uhloch a v akých vzdialenostiach majú byť pásy ukotvené. V prípade MX-5 je to už pomerne dané, pretože používame oko do pôvodného pásu, vlastne tam, kde sa nám zapája sériový, tak namiesto šrobu sa použije oko a tam sa zapojí jeden. Na druhej strane sa vyvrtá diera, konkrétne tu na už jednu dieru máme, tak využijeme tu. Zadu sa dá sandwich plate, znova oko, tam sa dá ďalší pás. Zadu máme na ráme harness bar, čiže tam sa obomotávajú pásy, no a už potom stačí len vyriešiť tieto spodné a týmto vlastne, keď si chcete pozrieť do iných aut, presne ako máte tieto pásy montovať, sú tam vždy také rozpätia, koľko stupňov by to malo byť. V zásade je pravidlo pri MX-5, to je jasné, keďže používame tento harness bar, ale tie ramenné pásy by mali byť vodorovné, nemali by ste ich nikdy montovať tak, že vám pôjdu do dola, pretože pri náraze vám to zlomí kľúčne kosti, čo teda vôbec nebude príjemné, a mali by ste čo najviac sa snažiť dodržať tieto ideálne miery, ktoré vám dávame v linku pod videom. Máme zameraný stred podľa diery na sedačke, to je vlastne tento bod. Od toho sa pohybujeme zhruba 5 až 10 cm viacej dozadu. Preto, lebo na pásoch sú ešte takéto packy, podobné na tých 6-bodových. A tým pádom, že sme boli kolmo, tak ten pás by bol takto skrčený, že ideme o zhruba 5 až 10 cm dozadu. A potom rozostup na 6-bodových pásoch je 15 až 20 cm. V našom prípade je to 17, nakoľko jeden šrob ide cez rail, ktorý sme montovali v predchodnom dieli, a druhá strana ide cez samotný plech. Čo sa týka kotvenia tých 6-bodových pásov, oni musia mať svoj určitý rozostup preto, aby istili obidve stehna primerane a bolo to stiahnuté na úrovni pod bránicou. Na otázky ohľadom 6-bodových pásov je vysvetlenie asi také, že v prípade 4-bodových ten bod chýba a tú klipsnú, keď človek stiahne, aby tam bol pevný v tej sedačke, tak budú mať niekde tuto pri prsách,
A to je absolútne nevhodné, preto je vhodnejšie mať minimálne 5-bodové, ale aj tam vlastne nastáva, že ide iba cez stred, čo je dosť chulostivé. Preto sa dávajú 6-bodové, ktoré idú cez stehna sem pod bránicu, kde je to celé zopnuté do seba a poskytuje tam najväčšie bezpečie. A vôbec prečo je najlepšie použiť 6-bodové pásy oproti 4, 3 alebo sériovým je tzv. Submarine efekt a to sa jedná, že pri náraze ide telo, keď je vlastne prikované k tej sedačke športovej ramenami, dobre, tak dopredu nepôjde. To telo sa zachová tak, že bude podkozovať pod ten pás. Preto je dobre mať ten 6. bod, vlastne tie 2 body, ktoré ma držia, vlastne nepodklznem. Tým pádom som ukontvený čo najlepší v tej sedačke a ak majú správne uhly a parametre všetky pásy, nemalo by sa mi nič stať. Even though it's Monday, this narrow road has led me to a one-way, which is leading down a dead end. What some say, I know my job's a dead end with one pay, and every week I feel like I get less ends. Enough ain't the word that I was pushing in this caliber. My calipers is breaking on today to sway my calendar. My broken record blinks a cloudy symphony with muted notes. To use a vote to alter my life is like a stupid joke. It's politics. See what the problem is all we do is hope. When active action causes mass distraction, what the future holds. My friends, all they do is smoke. Vodka here, shrooms and dope. Top is drilled from Oxycontin pills, Molly fumes and coke. I'm searching for an answer. Think back a couple decades and think if it was us, who would have been perfect as a panther. I wonder what's the purposes for cancer. Sometimes I wish we had a surplus of doctors and more nurses than dancers. Like, I'm in love with a stripper. You went from throwing up once to throwing up the drugs in your liver. Sipping what's in your cup, fuck a mixer. Confuse the next morning and wonder how did your days become mixed up. Keďže si dávame pôvodné pásy naspäť, ale potrebujeme taktiež očko pre 6-bodové, musíme nahradiť pôvodný šroub očkom. Problém je v tom, že očko má oveľa kratší závit, preto musíme sa zbaviť týchto dvoch podložiek, ktoré tu máme. Tie slúžia jedna na uchytenie koberca. A keďže by tam bola daná vlastne bez tejto podložky, ktorá je len taká vymedzovacia, rezala by pri pohybe do pásu, čo vôbec nie je správne. Preto bohužiaľ nemáme akoby takú odkrytú dieru na koberci, čo v zásade nie je vôbec žiadny problém a vynecháme túto vymedzovaciu podložku a zvyšok tam vlastne necháme a zatiahneme to do pôvodného závitu, pretože stúpanie to má rovnaké, takže to je jediný závit, ktorý už na aute máme a nemusíme sa vyrábať tými sandwich platemi, ktoré dávame na druhú stranu dier alebo tak. Takže keď máme všetky oká pripravené, môžeme si pozapínať pásy, aspoň tak apropos, zhruba. Do spodných to upneme tak, že vlastne potom výsačka vyjde nahor, čiže takýmto spôsobom, keď to prejde cez dieru na spodu sedačky, čiže jedno oko takto, druhé oko takto. To si tu zatiaľ necháme, samozrejme vzdialenosť, dĺžka sa upraví, toto je príliš dlho, bude to musieť byť asi zhruba takto. To si necháme na potom, s tým sa zahráme potom s rezom. Čo sa týka bočného pásu, tam kde je klipsňa, prvá vec, klipsňa musí vždy smerovať dolu, pretože ak by ste ho mali smerom hore, tak nejakým pohybom ruky by ste do toho mohli džaknúť, aby vám to odoplo všetky pásy. Nedobre. A keďže na boku sedačky je asi taký malý obdĺžníkový otvor, kde toto neprepcháme, rovnako tady neprepcháme aj nadstavacú klipsu, musíme si pás tej klipsne vybrať a potom toto zapneme jednoducho len do oka a keď tam nahodíme sedačku, prejde toto cez ten otvor, spojíme si to a všetko bude OK. Čo sa týka druhej strany, uno momento, musím si ju nájsť. Tam je to jednoduché, tam sa nám to dostane bez problémov, takže tiež len cvak. Opäť výsačka homologizácie musí byť vždy na vrchu, tak sú tie pásy navrhnuté. Možno sa vám to nepáči, ale proste je to tak, aby vždy porodcovia alebo respektíve nejakí rozhodcovia vedeli skontrolovať na závodoch pri prehliadke, že či máte platnú homologizáciu. A čo sa týka ravených pásov, tie sa dávajú o tzv. Harness bar, po slovensky, neviem jak to preložiť, zrejme nejaký tyč na pásy, na uchytenie pásov.
dá sa to tak spraviť, že sa sem tiež dá oko a zacvakne sa to, ale je to zbytočné tak robiť oveľa pevnejšie a lepšie je ich obviazať takým špeciálnym spôsobom, ktorý si teraz ukážeme. Takže v montáži shoulder beltov budeme ich teda vrapovať. Prvým krokom je dostať si preč túto sponu. Je tu taký takzvaný, po anglicky sa to volá double bar alebo free bar adjuster. To je taký manuálna spona na nadstavené dĺžky a je na ne taká špeciálna slučka, ktorú vlastne potom musíme zreplikovať tam. Hneď si to ukážeme, dúfam, že si to pamätám. Čiže takto sme si dostali preč hák. Je to druhá možnosť vlastne upevnenia je, že by ste sem navrtali závy, dali sem to oko a vlastne takto by ste to tu uchytili. Kde je potom akože najslabším článkom toto, ale v prípade, že máte vlastne tyč na uchytenie týchto ramenných pásov, môžete použiť práve tu. Teraz vlastne čo musíme spraviť? Musíme si dostať toto von, ale zrejme práve takto by to mohlo byť nejak. Musí sa to motať takto ako keby od spodu, čiže vlastne my si momentálne určíme už základnú dĺžku tohto pásu, čo je momentálne veľmi dlhé, ako vidíte. Takže sa to musí skrátiť. Takže to pritiahnete cez ten adjuster. Keď si chceme, na druhej strane to už máme primerané, vždycky sa to robí podľa toho, aby vám to zhruba sedelo, aby to nejak dobre vyzeralo, že cez sedačku vám bude sedieť cez ten otvor asi takýmto spôsobom ten nápis. Čiže keď si chceme zistiť dĺžku, tak budeme si to porovnať k tomu, čo už máme na tej druhej strane a tá spona musí sa ešte oveľa viacej sem. Blood in, blood out. When you tote that iron for clout. When it's feast in the streets of droughts. It's blood in, blood out. Blood money on your hands, but still the mighty bills tend to get us killed. My nigga shit so real. Now that I'm older, with more understanding, see the beast in the mirror, whether it's feast or famine. I'm the same nigga that hollers no choices. Instead of working hard, I decide to sell poison and blame it on the man. But I'm part of the so-called plan, killing communities hand in hand for new kicks, fresh whips, loose chicks, two clips. With a hammer on the hip, it's the wild, wild west. And no matter what, I stay dope, man, fresh. All white airs with some Hermes sweats. Blunt after blunt to my death. Heaven around the corner. Maybe a youngin' with a tech will come break the cycle of me living trifle. The stash in the trash, there's an assault rifle. Streets like a jungle can't survive. Problematické sú v MX-5 bočné alebo lap belts, čiže bočné pásy, tým, že táto spodná časť, ktorá sa zahákne na spodu oko a ďalej pokračuje nadstaviteľnou sponou, je klasicky oveľa dlhšia. My sme už teraz prerušili práce asi na 2 týždne a pokračujeme, pretože sme potrebovali kontaktovať výrobcu Corbo s požiadavkou, aby nám tieto spodné kusy skrátili. Nakoľko keď sme to zahákli oko a dali sme to k sedačke, tak táto spona sa oprela o otvor v sedačke a vlastne sa to ani nenaptiahlo, ale iba to tam tak sedelo a keď ste si zatiahli pásy, tak ste ich zatiahli len o ten otvor v sedačke a toto, čo není vôbec správne. Táto situácia nastala kvôli tomu, že ide o MX-5, akýkoľvek druh pásov, ktoré využíva túto spodnú časť bočných pásov by ste dávali do auta, tak narazíte s týmito našimi sedačkami konkrétne na tento problém, ale zrejme so všetkými ostatnými, pretože to bolo asi tak dlhé, čiže sa to muselo skrátiť o niekoľko centimetrov a teraz by mal byť ten problém vyriešený. Naozaj sa nám veľmi páčilo, že firma Corbo veľmi promptne reagovala, prakticky išlo na to, že sme sa s nimi telefonicky nakontaktovali, opísali sme problém, oni povedali, že samozrejme dá sa to vyriešiť, poslali sme im všetky spodné časti pásov a hneď v deň, ktorý to obdržali, ich skrátili a poslali späť. A nestalo nás to vlastne nič, bolo to v rámci reklamácie, tak naozaj aj s takýmito vecami treba rátať, že sa môžu vyskytnúť pri rôznych montážach a kontaktovať potom výrobcu.
a problém veľmi ľahko vyriešiť. Takže teraz si tam tieto klipsne dáme, omotáme tam naspäť pásy a vlastne tým dokončíme celú prácu. Many of my homies mad pain, not a STD, just a bullet to the brain or CCE. Got a call late night that my brother got shot. Hopped in the whip even though the block's hot. The sight of him in the rain, dead in the streets, body cover up under a blood-stained sheet. Looked his daughter in her eyes, she didn't understand. She was just a baby still in her mother's hand, and soon to be raised up by another man who would never love her the way my little brother can. Revenge in my heart, but his blood on my hands, cause I led him to the spot and showed him how to move blood in, blood out. When you choke that iron for clout, when it's feast in the streets of droughts, it's blood in, blood out. Blood money on your hands, but still the mighty bills tend to get us killed. My man, shit's so real. Sitting on my mother's porch with my cousin, tripping out about the time we had when we was youngins, thugging, wilding out for nothing, living trife from the dealer, and he's... Na záver by sme chceli podotknúť, že ak si na tú montáž netrúfate, či už v prípade sedačky alebo v prípade pásov, fakt prenechať tú prácu odborníkom. Ve veľa prípadoch to môže stáť maximálne peniaze a nie život. A aj pri tej kúpe nešetriť, rovno si kúpiť pásy minimálne s FIA homologizáciou a aj sedačku zvážiť určite. Minimálne si ich kupujte od nejakých overených výrobcov a nie nejaké fejky za pár korún, pretože keď tá sedačka je nedostatočne pevná, rovnako môže zlyhať ako tie pásy, ako ste videli na tom videu na začiatku, vie to dopadnúť katastrofálne, takže tu nás sa nešetrí a vyberá sa kvalita. Tiež by som chcel ešte povedať pár slov k tej Corbo NFX sedačke, vlastne Narrow Fixed Back. Je to dobrý kompromis medzi takou závodnou sedačkou a takou sedačkou na cesty, pretože dosť ľahko sa z nej vystupuje, má dosť hrubé polstrovanie, ktoré sa dá vyberať samozrejme, čiže na cesty to máte pohodlné a keď naozaj chcete nejakú závodnú škrupinu, tak stačíte polstrovania proste vybrať, dať bokom, sedíte síce na tvrdo, môžete si tam niečo podložiť, ale je to naozaj ako aj pohodlné, aj to splní účel ako závodná sedačka. Každý výrobca udáva presné rozmery sedačiek, či už vnútorno, vonkajšie, takže každý si vyberá presne, čo mu korektne sedí do auta s minimálnymi kompromismi a vie si vybrať to, čo jemu najviac vyhovuje. To znamená, keď si vyberáte sedačku, pozrite si presné rozmery, premerajte si to v aute ešte pred kúpou a rovnako premerajte aj nejaké svoje miery, či vám to bude ergonomicky sedieť. Bez toho sedačku nekupujte, lebo sa môže stať, že ju budete musieť vrátiť a pri jej veľkosti to môže byť celkom problém. Ďakujeme veľmi pekne, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!